Vítam vás, dámy a pánovia, u ďalšieho videa z Brawl Starsu. Som tu z nejaký Thanos Slayer, to nejaký random týpek. Takže som ho našiel a ideme s ním natáčať teda video. Dáme ready a ideme. Dúfam, že aj on dá ready. Neviem, Thanos Slayer, viem, že je to zo Squid Game 2, ale je to nejaký random typek, takže neviem. Ak nedá ready, tak pôjdeme random duo showdowny. A keď nedá ready, tak ideme teda. Keď nedáva ready, tak ja to asi zruším. A dám random duo. Brawl Stars vás dosť baví, takže čo ma prekvapilo. A preto ideme točiť aj ďalej Brawl Stars. Tak. Máme to. Kamo, bacha teamateu, bacha. Tak mi dajte vedieť, či by ste aj chceli viac takýchto, samozrejme, ďalších pokračovaní z Brawl Stars. Ak jo, tak samozrejme môžete dať lajky. Samozrejme, vždycky sú to 3 lajky. Takže opäť a znova, zase znova. Keď dáte 3 lajky, keď dáte 3 lajky, keď dáte 3 lajky, pokračujem v točení. Ne, kamo. Nice. To vyšlo dobre. Yes! Tak, dali sme win ďalší. Ak sa vám video páčilo, také kratšie, dajte like, dajte odber a zatiaľ čau.